toto nemá on vôbec šancu. On nemá vôbec seberovných. Keď už pípa nevestou, tak na tejto tvoj posteli sa vyspíme pohodlne. Tu dojdem počítač, Wi-Fi na... A ešte keď kúka koľkoraz na tom internete, čo si s neho robá, len srandu. Toto hore držím, ako ženu, keď držím hore, a tuto zase okolo pása. Teba musím ťahať ako kozu. Ja vám to trošku nagelujem? Nie. Ja nechcem mať ešte aj sníčené vlasy. To je veľké, to je 2XL. Ja na to je títo špakatiky. Si upravujem podľa toho. Môže byť, že? Môže, pohode. Ona je z Rimavskej Soboty. Prosím tá, by si mohla piatok to isto. Ako to má kočky a psov by som nejedol. Som tu poprvý raz. Ja sa kúpim podľa toho, jak sa spotím. No, čo je vlastne tá čistota? To prejde. Prach prejde. Ja ako mimosensta. To je otázka správna. Keď tam boli snu, jeden hore, druhý dole. Jeden hore, druhý dole. Ja som ten homdon ani kompletne ani nevidel. Chlap s chlapom, keď sa sobáši, tak potom čo robia? Ja viem zhruba, o čo sa jedná. Ja by som chlapa nebral. Určite? Ja si o Tomkovi myslím, že on není gej. Lebo on od malého chlapca bol väčšinu len medzi samými divčencami. Ty tam nekvíkaj. Čo chceš ísť aj ty dole už? Ja takto ináč zabijem. Pár čo? Túto jeseň sme sa všetci presvedčili, že slovenské byty, domy aj iné obydlia ukrývajú mnoho zaujímavých ľudí a osudov. Nie každý je však farmár a tiež sa všetci na prvý pohľad nehodia do televíznej zoznamky. Napriek tomu im však miesto na obrazovke patrí. Prvým z nich je 28-ročný Tonko, ktorý žije nedaleko Hlohovca s mamou Ivetkou a jej druhým manželom Antonom. Tonko chcel pôvodne hľadať lásku v inej show, ale okolnosti mu to napokon nedovolili. A tak sa ďalej s oboma milujúcimi rodičmi venoval drobnochovu, športu a svojim mačičkám, až nakoniec prišla jeho šanca. Hoci pán Anton nie je Tonkovým skutočným otcom, vychoval ho ako vlastného a neustále mu odovzdáva svoje bohaté skúsenosti, najmä čo sa týka chovu hospodárskych zvierat. Tento dvor, tak ako sa na dedine patrí, je ich plný. Máme kozy, svine, slipky, boli kačice, lenže tie už pošli. Musíme chovať, lebo keď nebudeme chovať, to je tak. Čo? Také vyplaty, ako nosím, no to je pod kritiku. Rozšupnutý pán domu netají sklamanie ani nad možnosťami rozptýlenia v obci. Táto dedina, to je mŕtva. To je mŕtva. To je ešte hore na Kalvárii, potom ešte tam majú, tí mŕtvi majú ešte lepšie zábavy ako toto. Celoživotným pôsobiskom pani Ivety bolo jednotné roľnícke družstvo, kde mala na starosti prasatá. Hoci celý život strávila prakticky v chlieve a nikdy sa nepíšila závratným bohatstvom, v mnohých názoroch a nekompromisných postojoch sa zhodne so svojím vzorom pani Mojsejovou. Ja a Norika, tak skôr by sme povedali, že máme to, že od každého vyžadujeme, aby nám povedal pravdu rovno do očí. A nie poza chrbát. Nie len pani Iveta, ale celá jej skromná família pozdvihla pravdu na svoju najvyššiu životnú hodnotu, ktorú chce zdieľať aj s divákmi. To bolo aj dôvodom ich túžby účinkovať v televíznej show. Súčasťou každodenného života v duchu tejto zásady je aj to, že nekladú zbytočný dôraz na pominuteľné veci ako zovňajšok alebo prehnaná čistota interiéru.
Rodina, ktorá na prvý pohľad môže pôsobiť ako pomerne bežná, je zároveň extrémnou aj v neobvyklej intenzite snahy nájsť dospelému synovi priateľku. Nie je to totiž jednoduché kvôli následkom Tonkových zdravotných problémov z raného detstva. Po prekonaní zápalu mozgových blán má ťažkosti s rečou, čo mu veľmi komplikuje nadväzovanie vzťahov s rovesníkmi i s opačným pohlavím. No tuto nemá on vôbec šancu. Lebo kvôli tomu, že z neho tu si robá len srandu. On pripada každému podivín. On nemá vôbec seberovných. Tak my by sme chceli nevestu, ktorá by išla za nevestu, sem k nám. Len nech sa mu voláka nájde. Pani Iveta s pýchou v hlase vyrátava nesporné výhody, ktoré ich skromná domácnosť budúcej neveste ponúka. Ona by podstatne došla sem do hotového. Tu by sa o maso, o vajca nemusela o nič starať. Ani samotný ženbichtivý mládenec sa nezdráha predstaviť svoje najväčšie prednosti. Ja tom, keď tak ľudovo poviem, univerzálny pracovník. Čiže viem sa prispôsobiť ku každej práci. My podstatne jeden druhého doplňame. Čo jeden nezvláda, tak druhý mu vypomôže. A takto to koluje medzi nami furt dookola. Univerzálny pracovník však disponuje aj ďalšou nespornou výhodou. Žene by neprepevali korunu. My spravíme všetko preto, aby si chlapec našol dievča. Absencia ženy v jeho živote je pre Tonka zjavne bolestivou témou. Preto sa utieka k tomu, čo po svojich rodičoch a svorke mačičiek miluje najviac. K práci. On, čúlek, keď tej roboty nemá, on ostáva nervózny a koľko razy padá nám do depresie. Tonko padá do depresí neraz aj pri spomienke na doterajšie zážitky so ženami. Čo sa páčila mi, čo mi sa páčili dievčince, ale bohužiaľ, že buď išli po peniazoch, alebo chceli ma len využívať. Nároky sklamaného mládenca pritom vôbec nie sú závratne vysoké. Aby bola skôr vychovaná, úctivá, aby pochopila ma a tak ďalej. A nie, že by som mal ja vôbci nebyť mimo provoz. Mierne metúci výraz byť mimo provoz vie Tonko pohotovo a svojsky objasniť. Aby sme si rozumeli, nie je to dôležité. Rozumieť vás, viac menej rozumieť, či po pracovnej stránke, či po útopnej, po zábavnej, po športovej, než by sme mali zbytočne takto ísť, že ten tým pohlavným stykom len a zvyšek nie. Svoj záujem orientuje mladý chovateľ jednoznačne iba smerom k opačnému pohlaviu. S niekým, čo by sa dalo, tak určite. Ale s mužom to nepovie čo. Takže sme psychopati. To sú tí debili, čo si nerobia srandu. Ja som z nich najkrajší. Kde je ten pes? On dojde späť domov. A keď nie, tak jeho problém. Nech skape od hladu. Ty Diliňo. A potom to debil. pokája. Vidieš, že si kuchár. Ty si ten vyučený pravý kuchár. Tu chýba podľa mňa taká tá mamička. Baba Bocha... No, není taký pekný, ako si myslí zase. Ale ja som ho už videl. Vieš, koľko ti som ja No, mal? teraz ide klamať, pozri. 12. Si myslím, že každý hovoril pravdu okrem mňa. Tak neplánujem, že budem celý život gejom. Ja skôr, že bisexuál, lebo ženy sú tiež pekné. Nič dosť. Do aby som ťa zabila. Špinavá. On 1700 € prišla. Ja. Pri tebe. Jedna špinavá, A hnusná. ty si čo potom? To vlasy. Kedy? S ňou. Dávno. Ty si jeden falošný cigáň. Cigánsky ti bol Cigán, dobrý. že ma... Laco býval u nás, ja sa pán, nedávaj sa s buzerantom, lebo ťa... To, čo je pre Tonka nepredstaviteľné, naopak vyslovene vyhľadávajú členovia druhej extrémnej rodiny. Štvorčlenná domácnosť sa netají tým, že na rozdiel od drobnochovateľov žiadnu ženu pre svoje dokonalé fungovanie nepotrebuje. No, sme normálni, ale sme troška iní ako ostatní, lebo sme inak orientovaní. To, že táto rodina nie je tak úplne štandardná, je snáď jasné už na prvý pohľad. Výraz neštandardný však už po krátkom pozorovaní týchto štyroch mladíkov naberá celkom nové významy. Normálna rodina.
Ako? Žijeme si tu ako normálna rodina. Rodinka úžasných, to znamená, že sme psychopati. To sú tí debili, čo si s nimi robia srandu. To je tá kresná pohádka. Áno. No. Ty normálne povieš, jak normálna rodina si žijeme. Prečo si to tak nepovedal? Neprestaneš. Po každej stránke nevšednú, neobvyklú a jedinečnú rodinu tvoria 4 muži a 2 psi. Roman s charakteristickým štrbavým úsmevom je členom rodiny ešte len zo pár týždňov. S Ajom a Lacom sa zoznámil pred niekoľkými rokmi cez výdajné okienko stravy v jedálni detského domova. Bol tam totiž kuchárom. Okrem tejto funkcie plní v rodine aj úlohu hlavného cieľa Lacových uštipačných poznámok. Laco je najmladším, no bez pochyby najdivokejším členom rodiny. Hlavnou náplňou jeho dní je okrem znepríjemňovania Romanovho života ponevieranie sa po dome, fajčenie a pitie kávy. Lásku, ktorá mu v detstve chýbala, pritom neustále hľadá na internetových zoznamkách. Vysoký a ako sa na správneho geja patrí, aj patrične vychudnutý Alexander toho veľa nenahovorí. Málo kedy vypustí z úst niečo iné ako cigaretový dym, čo vyhovuje predovšetkým jeho zamestnávateľom v stavebných firmách, kde sa necháva najímať ako brigádnik. Posledným z teplého kvarteta je Ajov partner Robo, v rodine zvaný Emilio. Ako najstarší je v podstate hlavou a aj živiteľom celej rodiny. Okrem dozoru nad mierne problémovým nevlastným bratom Lacom má na starosti rodinnú kasu a udržuje celú domácnosť v chode. Život členov tejto neobyčajnej rodiny však nebol vždy len taký veselý a bezstarostný, ako je dnes. Hoci svojich rodičov väčšinou poznajú, každý z nich strávil čas detstva v detskom domove. Rómske korene priznávajú so striedavou ochotou. Napríklad Roman sa preventívne radšej vydáva za Albánca. Čo sa týka sebavedomia, najviac ho má Laco. Ja som z nich najkrajší. Potom ide Alík, potom ide Emilio a potom ten pán z vystrihnutej z tej obrázkovej knižky. Post najkrajšieho člena domácnosti svojmu nositeľovi zjavne spôsobuje aj nemalé problémy, zrejme zapríčinené žiarlivosťou. Ja to tu mám najťažšie zo 4, lebo furt všetko sa hári na mňa, hára, či čo to je. Tak sa, Lacko, nadýchni, premysli si to a skús to ešte raz a pomaly. Všetko sa hádže na mňa. Skutočne treba povedať, že zatiaľ čo ostatní sa každý deň flákajú pri svojich povinnostiach, všetko to únavné pitie kávy, fajčenie a četovanie zostáva na úbohom najmladšom Lackovi. Zvyknem si písať s peknými ľuďmi, hlavne s rovnakým pohlavím. A dohadujem si stredka, rande a tak ďalej. Tríznivý fakt, že miesto po Tonkovom boku je stále prázdne, nedá jeho rodičom spávať. Tonková láska k nim je ale silnou motiváciou a preto, aby im urobil radosť, pripravuje si mladý chovateľ nie len svadobný oblek, ale aj podrobný plán spolužitia s budúcou partnerkou s prihliadnutím najmä na praktickú stránku. Keď už pípa nevestou, tak na tejto tvoj posteli sa vyspíme pohode. Oplieček máme dosť. Tuchien máme tiež dosť. To nie je problém. Áno, niekde pod mačkou tróniacou na obrovskej kope duchien sa skutočne nachádza dvojposteľ pripravená pre budúcu nevestu. A dokonca nie len pre ňu. Tonko počíta aj s príchodom dieťatka. Tu je koliska, postielka je hore. Budúci ženáč pozorným okom skúma možnosti zadného dvora, ktorý vyhodnotil ako ideálne miesto na usporiadanie svadby. Zrejme kvôli predpokladaným značným rozmerom svadobného stola. Možno súpa odtiaľto, keby sa to upracalo, možno až po tie suty. Možno potom to súd a možno aj tam. Zostáva len dúfať, že početní svadobní hostia si nezabudnú zobrať gumáky a všetci budú mať platné očkovanie proti tetanu pre prípad, že dostanú miesto vedľa hrdzavého súdu. Taká menšia skôr. Nie až príliš veľa hostí, taká menšia. Že nejaká tá priamo svadba
potom pohostenie, nejaká zábava, samozrejme. Zábava bokom, hovorme o vážnych veciach. Svadobná noc je rozhodne jednou z nich. A o čo menej skúseností v tejto oblasti nesmelý mladík má, o to viac času venoval teoretickej príprave. Svadobnú noc si predstavujem asi tak, že na romantiku viac menej. Že je príjemná hudbička, nejaká atmosféra. To nie je hlavná vec, pohlavný styk, ale aby cítili sa tam, aby vedeli, čo to je. A jak cítia sa aj po tlých rokov, aby sa tak cítili takisto. Návšteva lekára je rozhodne dobrou príležitosťou na prevetranie šatníka. Pani Iveta je ale napriek krásnemu svetríku domácej výroby, ktorý vhodne doplnila topánkami klasického strihu, očividne nervózna. Jej stres sa prejavuje zhoršenou koordináciou. Hlava! Kričím, hovorím hlava. No teda. Hitlerová sprostá hlava. Len sám pán Anton vie, čo má Hitlerova hlava spoločné s obúvaním topánok. Pani Iveta je už ale v tej chvíli mysľou späť pri Drobnochove. Tak, len kozam daj. A bacha, aby ti tým ale nevyleteli. Tam si, ja to tiež keme už. Tie kozičky. Potom ako mama, otec a kabela opustia dom, Tonko odkrýva tajomstvá svojej šatníkovej skrine. Tu idem počítač, tam je pozapájené monitor, klávesnica, myš, potom repráky, Wi-Fi zapojená. Keďže Wi-Fi je zapojená, je čas navštíviť obľúbené zoznamovacie web stránky. Správne vierovyznanie je jedným z najdôležitejších ukazovateľov vhodnosti budúcej partnerky. To rôzne sú tu dievčatá na tej kresťanskej. Vákej odpovedia, vákej neodpovedia vôbec. To záleží podľa toho, jak to je. A podľa profilu záleží. Jaký je profil, aj taká odpoveď. Tonko veľmi dobre vie, prečo sa zaujíma práve o internetové profily mladých kresťaniek, kde je duševná čistota. Tam nemajú miesto ani hriešne chúťky tela. Tam môže byť rôzne pohlavné chlopy, čo by nemuseli byť bez lásky. To nie je to správne. Jednoducho, s láskou je to niečo iné, než by bez lásky. Nádeje romanticky založeného univerzálneho pracovníka smerujú predovšetkým k jednému konkrétnemu profilu. Hlavne, aby sme sa zoznamili. Práve preto, že Tonko uprednostňuje takmer výlučne neosobný spôsob zoznamovania, nie je prekvapením, že na obľúbené kratochvíle svojich rovesníkov sa pozerá kriticky. Diskotéky, podľa mňa, sú že nie je to na to zvyknutý. Nie som vôbec na to zvyknutý, lebo od malička vôbec nechodím. Že tento druh zábavy zdá sa mi trochu nadbytočný. Tam tá pije, tam fajči, tam narkotika pev. Bohužiaľ, na toto všetko nie som ja. Treba popremýšľať nad tým, že odkiaľ pokiaľ. Polovica štvorčlennej teplej domácnosti sa stretla v kuchyni a chystá sa pripravovať obed. Laco sa od začiatku prejavuje ako zdatný majster v zadávaní rozkazov. Kým mrzne meso, môžeš povysávať, lebo ja sa idem sprchovať. A čo som ti, ja otrok, alebo čo? Typické rozdelenie práce podľa najmladšieho člena domácnosti Romanovi nevyhovuje. Jeho otrocká vzbura ale začína aj končí len na slovnej úrovni. Ty by si len fajčil, pil kávu a nerobil nič. A na internete hľadal si niekoho.
To je dôležitejšie. A čo teraz? Lacovú pozornosť, doteraz rozdelenú rovnomerne medzi obrazovku počítača, popolník a šálku s kávou, však náhle upútajú rezne. Ani dôkladný Romanov trojobal neskryje Lacovú najväčšiu nočnú moru. Tuk! Fuj, ty si tam nehal to biele. Čo? Toto. Však ale to musím nechať, ty somár. No to môžeš rať ty. Ale teraz bez srandy to musím nechať. Ale teraz bez srandy, to čo je za humus? Inokedy akejkoľvek aktívnej činnosti sa dôsledne vyhýbajúci Laco zrazu na Romanové veľké prekvapenie šermuje vidličkou okolo pripraveného mesa, div si oko nevypichne. To není humus. To je tučné meso. Ale včera si zjedol hovedzinu tučné však. Ale toto čo tam je? Aha, pozri. To je žilka. Fuj, zasa žilka. Aha. Predstava, že by vložil do úst niečo tak odporné, nechutné a sliské, ako je mäsová blana, prinúti Laca konať. Keď už sa nemôže zbaviť celého rezňa, zbaví sa aspoň všetkých častí, ktoré sa priblížili k nenávidenej žilke na vzdialenosť menšiu ako 6 cm. Ja vyhodím aj mäso, aj... Nevyhoď mäso, čo to je drahé, čo si myslíš, že to je 5 korunové, alebo čo? Hrôzu vyvolávajúce spomienky na žilku sa Laco rozhodne pochovať pod dvojnásobnou vrstvou trojobalu. Čo robíš? Neviem. Ježiš, to sa nerobí, to nie je Už som cíl to dal z vyplácaný. toho dole, prestaň. Dal som z toho dole. Ježiš, toto som ešte nevedel takto váriť niekoho. Tvoj problém. Príhoda s rezňami Laca utvrdila v presvedčení, že varenie totálne vyčerpáva a tak sa v záujme vlastného zdravia radšej vracia do pasívneho bezpečia internetového chatu. Kým sa v kuchyni odohrával neľútostný súboj o žilky, druhá polovica rodiny v zložení Ajo a Emilio sa vybrala k veterinárke, aby nechala svojej čivave skontrolovať choré očko. Druhého psieho miláčika zatiaľ zverili do opatery zodpovedných rodinných príslušníkov. No, nebol to až taký dobrý nápad. Pozri psa, kde je. Čo? Tu pes. Lebo nedávaš pozor s tou hlavou pomečenou. Situácia je vážna. Ak Emilio po návrate domov nenájde svojho psíka tak, ako ho zanechal, všetkých stihne krutý trest. Pravdepodobne v podobe zákazu prístupu na internetové chaty po dobu najmenej 1 týždňa. Kde je ten pes? No utekol. Aj on je ináč dobrý. Môžeš sa chytiť aj Nie, choď ho pozrieť. Ja nechce. V Romanovej tvári vidieť rastúce napätie. Jeho pozícia v rodine by mohla byť po tomto incidente prudko ohrozená a rezňová dupľa by kuchárov podiel viny na prípadnom zranení či nebodaj strate Emíliovho psieho miláčika rozhodne nevymazala. No príde, Robo, počkaj, čo nám dá. Choď ho pozrieť pre raz bez randy. Aj taký, ja neviem na čo 2 psov, nestačí, jak keby 1 pes. Kým Roman zostáva v dome premýšľať o tom, aký význam má vlastniť naraz 2 psov, Laco viac zo strachu pred nevlastným bratom ako z obavy o osud zvieratka vyráža na pátraciu akciu do ulic mestečka. Odišiel, ale takú bitku mu dám. Skoro to vyzerá, že Laco chce úbohé zviera nájsť len preto, aby si na ňom mohol vybiť zlosť. Není ten pes nikde. A to je asi aj jeho jediné šťastie. On dojde späť domov. A keď nie, tak jeho problém. Nech skape od hladu. Tak to je skutočne riešenie hodné milujúceho, ale príšerne lenivého brata. Laco dokonca domyslel aj spôsob, ako sa vyhnúť trestu. Hodiť všetko na Romana. Bude zle, uvidíš. Ježiš, Robo nás zabije. Teba. Spravodlivo nasrdený kuchár upriamuje svoj hnev na telesné rozmery nevinného zvieraťa. Ste dobrí, ale ja neviem, na čo takého malého psa nosíte. Ja som mal slovenského čuvača, to stačilo. Videl som ho, ale nie, že ide, príde a ide ďalej. Po názornej ukážke hlavného rozdielu medzi čuvačom a Yorkshirom prejaví aspoň jeden z 2 vinníkov trochu ľútosti. Ježiš, nech sa ten pes nájde. To mi je trošku ľúto. Vo chvíli, kedy sa stratené zviera objavuje vo dverách do špajzy, je úplne jasné, kto má z nálezu väčšiu radosť. Máme ho! Dobre, môžeme sa vyzliecť.
Pozitívne emócie, ako napríklad radosť, sa v tejto rodine zjavne prejavujú škrtením. Každopádne, náladu si chalani opäť napravia trochou drsného humoru. Kde si bol? A poďme do izby. Koncentračný tábor. Do koncentráku. Tu si ptákov počúvaj. Ja nenavarím, pristávam, že nenavarím. Tonkovi rodičia sa nevracajú popoludní od lekára v dobrej nálade. A tu im nepokazila len otravná kilometrová prechádzka od zastávky hlohoveckého medzimestského autobusu. Výsledky neboli dobré, zajtra sa musí znova. Mama sa dokonca obáva najhoršieho. To sa ukazuje, že pôjdem do nemocnice. Do Bratislavy. Pod vplyvom negatívnych správ odhaľuje nešťastná žena svoje skutočné pohnútky. Preto to hľadám mu tú nevestu. Aby neostal chudák sám. Že keby aj... Čo bude s ním? Manželkine zdravotné problémy doliehajú na pána Antona veľmi ťažko. Keby som mi to mohol pomôcť, tak ozaj pomohol by jej. Aj svoje srdce by som jej. Maminmu zdraviu neprospieva večné trápenie sa nad osudom mladšieho syna. Že čo má ze života? Že však ozaj ze života nemá ničoho. A ešte keď kúka koľko raz na tom internete, čo si z neho robá len srandu, tak to je pod kritiku. Ja hovorím, to sú najväčšie hovada, čo existujú sveta. Lebo on bol normálny. On mal zápal mozgovej blany. On potom ostal takýto. Aj jednoduchá žena chápe, že stopy po prekonaných zdravotných problémoch zhoršili Tonkové vyhliadky vo sfére vzťahov. Nemá on šancu. Čo každá hľada len veľkých playboyov. Východiskom by mohla byť zmena prostredia. Dobrý syn ale odmieta opustiť chorú matku. Hovorím, mami, pri najhoršom, keď tak budem preč. Dobre, ale neste teba to nemať. Keď otec robí samé nočné. Kým sa zvyšok rodiny chystá obedovať, kuchárka nemá na jedlo ani pomyslenie. No, nechcem. Nej som hladená. Vôbec mi nechutí. Čo je dôvodom nechuti k jedlu, sa ukáže v zápätí. To tých líkov koľko razy mám aj 12. Lebo to mám na tlak, mám to na cholesterol, mám to od infarktov, mám to na neurologické od reumatologa, od ortopéda, takže toho je strašne moc. Z toho je len kaša. To potom hentým hovoria, mama, však ty už nemusíš ani jesť. Lebo keď dáte toľké lieky do toho žalúdku, tak už ostatní vám. Po výdatnom obede v podobe 200 gramov glutamanu sodného s trochou polievky sa rodina ako tak spamätá z dopoludňajších zlých správ a s cieľom zvýšiť Tonkové šance u dievčat sa rodičia podujmú zasvetiť potomka do umenia tanca. Na ten má pán Anton nezabudnutelné spomienky. Ja keď som prvý a posledný raz, to som v živote netancoval. A opýtajte sa ženy. My boli na zábave. Celú sálu sme pretancovali. Tonkov otec okrem svojich tanečných schopností neochvejne verí aj v tie pedagogické a s nadšením sa púšťa do vysvetľovania. Poďme sa, keď sa tancuje, aha. Idem ja metla ide dolu. Zas a dále. No, ale nie po mojich nohách. Toto hore držím. Ako ženu, keď držím hore a tuto zase okolo pása. Preto držím tak. Nie, že udržím takto. Takto. Tonko výuke zdarne odoláva až do chvíle, kedy sa do lekcie vloží mama. To by bolo niečo iné so ženou. Ale ukáž, skúsim to. Či vydržím.
Obetavá mama napriek obrovskej námahe, ktorú tanec pre jej choré srdce predstavuje, neváha ani minútu a berie potomka na parket. Teba musím ťahať ako kozu. Práve že to. No ale ty Ja... Ty stojíš na mieste, ty musíš sa otočiť. No. Tak. No. A takto. Ty musíš roztáhnuť nohy. Takú. Tuto, aby som ja mohla dať nohu. Ak aj Tonko nejaký talent na tanec má, zostáva naozaj veľmi, veľmi hlboko skrytý. Pán Anton ale odmieta uveriť tomu, že by jeho nasadenie nemalo priniesť výsledky a naposledy sa odhodlá predviesť synovi, ako to má vyzerať. Dívaj sa na nás. Aha, kdeže takto jednu. Hovorí sa jednu, chyťte takto, aha. No. Ty kúkaj na nohy, Dili. Počkaj. Dnes jej už zdravotné problémy nedovolia to, čo za mladá. No pre pani Ivetu tanec bol, je aj bude nezabudnutelnou záležitosťou v jej partnerskom živote. Tancujeme životom už 25 rokov. No. Čo 6. decembra bude 25 rokov. Čo už sme spolu. Hovorí sa, že keď človek chce, nič nie je nemožné. Tancujúci Tonko ale bude zrejme jedna z vecí, ktorú vesmír jednoducho nepustí. Keď dám dopredku nohy, ide pomedzi nohy. Zase keď ja ju roztáhnem, zase ona mne pomedzi. A kolon dokola sa takto točí. No, otoč sa. Túto nohu jej pomedzi nohy jej vždycky dávajú. Už to tak vyzerá, že na tanečnom parkete Tonko definitívne žiadne dievča nezbalí. Tento fakt mu ale nebráni poriadne si užiť hudobnú produkciu. Na tých ľudovkách ľúpi sa mi to, že sú také o živote. A nie, že niečo vymyslené, že to všetko o živote, jak to vlákedy bolo. Emíliovho chlpatého miláčika, Yorkshira a nie Aja, teda našťastie v uliciach svätého Jura, nestihol krutý osud túlavého psa. Hlava rodiny sa teda môže v pokoji venovať otázke prehlbovania priateľstva Rómov a väčšinovej populácie Slovenska. To znamená, že benefičné koncerty pre menšinu, kde sa snažíme zmeniť situáciu Rómov. Na pozadí monitora, pred ktorým sa okrem Emília pravidelne strieda celá rodina, svieti obľúbená svetová celebrita. Na tomto šetriči máme preto Ježiša, lebo sme veriaci, veríme Bohu. Áno, Bohu treba rozhodne veriť. A najlepšie každé jedno slovo. Ale ako ste na tom s dodržiavaním desatora? No áno, dodržiavame 10 Božích prikázaní, hej. Nepokradneš, nezosmiešníš. A nezabudni ešte na nepotkneš, neopľuješ a nepredbehneš blížneho svojho. Ale duchovno teraz dajme bokom. Štvorica chlapcov sa rozhodla zdieľať s kamerou aj citlivejšie osobné témy. Bol som v domove od svojich 11 rokov kvôli rodinným problémom. Za mnou chodieval môj brat. A keď som dovršil 18 rokov, tak som z domova vyšiel k nemu. Odtedy sme spolu. Neviem, prečo som sa ocitol v detskom domove, to neviem. Ale rodičov poznám. No do domova som dostal, keď som mal 10 rokov. Z rodinných dôvodov. Neviem, prečo som prišiel do domova. Asi sociálny prípad, neviem. Funkcia najdôležitejšieho člena rodiny, ktorý udržiava v chode domácnosť a je často aj zmierovateľom konfliktov, je neodškriepiteľná. Môj brat je dosť taký dominantnejší v tejto domácnosti. Zabezpečujem asi všetko. Najmladší Lacko si pochvaľuje aj zdieľanú, tak povediac, rodinnú sexuálnu orientáciu. Nemáme pred sebou napríklad tajnosti. Kebyže mám brata, heteráka, tak by som mu nemohol povedať napríklad, že tento bol pekný a zaujíma ma, alebo som sa zalúbil, alebo proste tak. Nie je prekvapením, že silnou témou tejto rodiny je neprítomnosť ženy. Nie všetci však na ňu majú rovnaký názor. Táto rodina funguje ako ostatné.
Len to, že nemáme priateľky a nemáme tu nejakú, ja neviem, matku alebo niečo také. Ale ja si myslím, že ani jeden z nás ju nepotrebuje. Ani by ju nechcel, tak. Tu chýba podľa mňa taká tá mamička. Keby tu bola fakt nejaká žena, ktorá by sa starala o domácnosť, tak by to bolo úplne iné. Iba tá žena mi tu chýba trošku. A je to normálne. Nedaleko Hlohovca mama konečne rozdýchala katastrofálny neúspech tanečnej lekcie. Na popoludnie pripravila pre Tonka plán, zahrňajúci okrem jednoznačného poslania aj návštevu obávaného miesta – kaderníctva. Pôjdeš sa oholiť, kamarát, a pôjdeš do mesta. Divča hľadať. Môžeš na bicykli? No to môžem povedať, to je nejaký pakláku. A porad ostrihať. Toho barana ja by sa aj doma ostrihal, to je najmenej. Prežúvavé párnokopytníky sú na hlavách členov tejto extrémnej rodiny zrejme pomerne častým úkazom. On to má rodovo, že je brčkavý. Rodovo brčkavý mladík sa na tradičný rituál zbavovania sa barana v meste pripravuje skutočne starostlivo. On hned by aj jeden taký išiel do mesta. Potom vyzerá jak šašek. Kým sa Tonko v kúpeľni snaží zbaviť všetkých vonkajších znakov spoločných so šaškom, starostlivá mama prejaví podozrivo dobrý prehľad. Ako administrátorka synových internetových profilov už vie, že v Tonkových virtuálnych sieťach nedávno uviazla jedna rybka. Tak na tom internete on si ju našol, tak si začali spolu komunikovať. No a už je to skoro týden. To vyzerá perspektívne. Jeden z doteraz najdlhších vzťahov v Tonkovom živote mal celkom nečakaný priebeh. Však dopisovali si celý večer. Jak si sadol k počítaču po 8:30, až išiel, zbadal, že mu ako ona odpísala na ten predchádzajúci mail, čo predtým deň napísal, tak porad jej hneď odpovedal. A potom boli skoro do 10:00 na internete. Čo oddeľuje vzdialenosť, to spája moderná technika. Ona je z Rimavskej Soboty, odvoláka od Rimavskej Soboty z voľakej dedinky. Je vyučená kuchárka, lenže teraz je nezamestnaná. Len toľko, že on jej povedal, že on má problémy s rečou a ona povedala, že jej to nevadí. Zdá sa, že mama vkladá do Tonkovej najnovšej známosti veľké nádeje. Napriek tomu nezaškodí, keď sa ešte v meste po niečom poobzerá. Vo Svetom Jure si Ajo a Emílio po návrate od veterinára robia chuť na dobrý obed. Romana ale od dokončenia polievky zdržal telefonát, čo Laco nemôže nechať bez štipľavého komentára. A kedy bude obed? No, ja myslím na niečo iné. To počkáš si ešte, môj zlatý, lebo toto jeho varenie vytrváva až do 5. večera. Laco pre uvarenie obeda síce nepohol ani prstom, ak nerátame scénu so žilkami, tomu ale nebráni v hysterickom vyrátavaní chýb, ktoré Roman pri varení robí. Dobre, už to urobím. Ježiši, milá Mária, čo tento vyvádza? Ježiš, také varenie. On do polievky dá celé zeleniny, potom vybere a pokrája. To čo je za varenie? Napriek drzým komentárom si ale Roman od Laca vyslúži aj schizofrenickú pochvalu. Hrozný je Roman kuchár, ale akože dobre varí. Roman dnes už zhruba po 17. krát skočí na ďalšiu z Lacových návnat a nechá sa vtiahnuť do zbytočného zeleninového sporu. No polievka sa robí celá zelenina, potom sa vybere, aby sa to odcedilo. Musíš aj mäso, aby si mohol odsediť, aby bola čistá polievka, nie zarosená, ty dyliňo. A potom to debil. Vidieš, že si kuchár, ty si ten vyučený pravý kuchár. Laco dosiahol svoje a opäť sa mu podarilo Romana vyprovokovať. Teraz sa už môže spokojne venovať striktne slovnému presadzovaniu svojho ďalšieho zámeru. Treba tam dať cestoviny. Ale dobre, dobre. Ty si tiež múdry a cestoviny nemáme. Dobre, bez cestoviny. Koniec. Ježiši, milá Mária. Nechce sa vybaviť.
Zdatného odporcu ale nájde netradične vo svojom bratovi. Chcete? Keď cestovím tam, ja on povie, nie. A na čo? Čo sme, prasce? Netreba. Áno, však to treba. Netreba. Treba. Čo budeš jesť? Netreba na čo? Veď to nikdy nerobíme. Tak sa napí vody, to je to isté. No počuješ? Do debaty nesmelo zasiahne aj jediný člen domácnosti, ktorý je skutočne kompetentný rozhodovať o polievke. Jej kuchár. Mne tam chýba furt niečo, vieš, čo mi chýba? Cestoviny. Zdá sa, že vrchný rodinný frflož nakazil cestovinovým vírusom celý zvyšok rodiny. Dokonca aj Emílio prejde na jeho stranu. Dobre, to je, nie? Chýba slíže, nie? Ale ja som zvyknutý. Daj slíže, čo budeme žrať do nej? Keby som dal do polievky. To máme nasypem, To nie? máš za... Aj nasypať to Nenasyp, môžeš. lebo to napúchne. Áno, môžeš. Môžem, to ešte môže to iba voda. Daj. Daj, Roman. Zdá sa, že Laco nakoniec objavil vec, nad ktorou sa môže dosýta vytrucovať. V hádke o spôsobe varenia cestovín stojí konečne na opačnej strane ako ostatní. Ajo s Romanom zatiaľ vyberajú cestoviny zo zásob odložených pre prípad atómovej katastrofy. Nie, tak no. Tá voda z cestovín bude taká hnusná, múková, že to nikto nezožere. Nasyp tam pol kýbla. Nie veľa, Robo. Ale vy ste múzek, ja už nevarím várky. Nie veľa, počkaj. Ja nevarím. Keď už má rodinný cholerik konečne pocit, že múkovou vodou vyčerpal všetky dostupné možnosti vyvolania všeobecnej nervozity, jeho vystúpenie sa končí triumfálnym odmietnutím hnusnej polievky. Na tom je múka. To keď sa uvarí, to má vypustí tú Ale nechaj múku. debila. Tak, žerte. Dobre. Ty kokso. A prečo povieš, že Ja nepotrebujem toto. Lacko, blahoželáme. Sám vytočiť a najedovať celú rodinu kvôli nezmyslu a ešte sa na to potom uraziť. To je skutočne obdivuhodný výkon. Potom, ako Tonko absolvoval cestu do Hlohovca na svojom milovanom bicykli, sa dá do obávaného mučiaceho kresla, aby si podľa maminých inštrukcií nechal z hlavy odstrániť rodového barana. A ako budeme strihať? Tak na si mňa obtopie. Veru tak, žiadne horúce vlasové trendy, žiadne módne výstrelky. Tonko jednoducho vie, že pri výbere strihu sa má riadiť obdobím. Tak to asi môžem? Alebo ešte viac? Trochu môžete. Ešte viac? Takto. Takto? No, pripolo. Viac menej. Na si mňa obtopie, nie na letné. Napriek vysloveniu jednoznačných inštrukcií nie je zákazník s poskytnutou službou veľmi spokojný. Tak kadernička urobila taký štýl, že to tej motornej. Jen to, čo ja si robím a čo sa robí to má strihanie, to sa robí viac menej na to klasicky, aby nebolo chladno ani zima na hlavu. Keďže kaderníčka nepochopila, že Tonko vlastne chcel, aby mu z vlasov vystrihala čiapku, zrejme mu nezostane nič iné, len si jednu nasadiť. Keď čiapka je, tak je pohode, ale neviem, keď mimo čiapky. Lebo mimo čiapky, keď budem, tak neviem, jak to bude. Budem mať musieť nosiť čiapku, aby z toho zahrial hlavu. Po odložení nožníc sa roztáča kolotoč šialených návrhov. Ja vám to trošku nagelujem. Nie. Ja nechcem mať ešte aj zničené vlasy. Tonko je v odmietaní výdobytkov kozmetického priemyslu nekompromisný. Ale tak gel je úplne neškodný na vlasy. Ja nepoužívam. Akorát vám bude lepšie držať ten vlas. Ale viac, menej, čo sa aj vie. Že nakelovať gel a farby ničia vlasy. Slečna však nepoľavuje vo svojom úsilí. Útočí na všetky zmysly. Pozrite, a toto vám nevonia také mentolové? Moc nie. Nie? Nie. Prešíbanej kaderníčke sa nakoniec podarí dostať gel na hlavu odporujúceho zákazníka. Vy to vidíte, že to tam máte? To cítim to. Hlavne. Tonko ale včas odhalí podlé triky príslušníčky kaderníckeho remesla a nahnevane sa vzdialuje z jej dosahu skôr, ako zamieša na melír.
Dovidenia. Dovidenia. V živote a na hlave dedinského chlapca jednoducho nie je miesto pre zbytočnú chémiu. Ani to pre mňa nie je prirodzené. Ja radšej budem mať vlhké vlasy od česenca tak a nie nakeľovanie. Lebo ten keľ pre mňa je to taká neznáma vec. Kolobeh ročných období hrá dôležitú rolu aj pri výbere oblečenia. To je na jaké obdobie? Leto, zima? To máte na jar a na jeseň. Jaro, jeseň? Na zimu nemáte asi. Na zimné obdobie. Však na toto, keď si dáte bundu, tak môže byť aj v zime. Hej, to je. Voľba padá na tepláky. Vhodné predovšetkým na jarno-jesenné obdobie. Toto môže byť? Hej. Zimné. A veľkosť je dobrá? Hej, pohote. To je veľké, to je 2XL. Ja na to je tieto špakatiky. Si upravujem podľa toho. Takúto pohotovú a v podstate aj logickú odpoveď prekvapená predavačka zjavne nečakala. Sporivý mladík myslí predovšetkým prakticky. O niečo vačie kupujem, rátam s tým, že keby aj som ja nenosil, niekto iný môže po mne nosiť, čo pri sebe je. Keďže Tonko ešte nepozná budúceho nositeľa oblečenia, ktoré si práve kupuje, nezostáva mu nič iné, ako ho vyskúšať na sebe. No, aký frajer. No, môže byť, že? Môže, pohode. Pohoda je ale v skutočnosti ten posledný výraz, ktorým sa dá popísať Tonkovo aktuálne duševné rozpoloženie. Áno, nakupované nebaví, ale lepo. Že myslím si vyperať, pozerať na to a tak ďalej, na to tiež kokáci aj hlava polí, že čo a jak. V starých topánkach sa ale priateľka hľadá ťažko a tak je treba prekonať bolesť hlavy aj nechuť a pokračovať v nákupoch. Ne, hlavne o to ide, aby je funkčné, aby sa to hlavne mi ani nešmykalo. Pozriem akurát na čo sú účené v prvom rade. Odhaliť spôsob využitia tenisiek netrvalo Tonkovi dlho. Toto sú hlavne na športové účely. Pravidlo o donosení niekým, kto je pri sebe, platí asi aj v prípade obuvy. Rozdiel dvoch veľkostných čísel predsa nemôže byť prekážkou v pravidelnom a hlavne pohodlnom používaní. No, akurát sú. Aký by to už bol ženích, ktorý by smrdel po hospodárskom dvore? Tonko veľmi dobre vie, že dojem solídneho muža robí aj príjemná vôňa. Voda po holení. Tuto napríklad, túto modrú máš veľmi dobrú. Chceš takúto? Dobre, aj to vyčistilo ten predpoklad. No však to je táto. Tonkov čuch, pošteklený vôňou mentolového vlasového gélu, analyzuje obsah flakónov. Tá modrá to je akože najlepšia. Taká jemná. Napriek znaleckému zhodnoteniu náročným zákazníkom stále lomcujú pochybnosti. Skús toto. Daj ruku streknem ti, vyskúšaj. Pekná, taká jemná. To je taký pánsky originál. Taká jemná. Chceš aj taký, alebo dám ti ešte voľa ktorý? Taký lacnejší vypieram samozrejme. Všetko je ako za 2,30, my máme cenu. 30? S originálom za 2,30 z hlohoveckej drogérie pod Gaštanom odchádza spokojný Tonko na malé občerstvenie. Dobrý deň, vítajte u nás, Vínu kávu. Preso? Zalievanú. Kým čašníčka prinesie jednu suverénne objednanú zalievanú, ostrihaný a vyvoňaný Tonko v nových teplákoch pozorným okom hodnotí interiér kaviarne. Potom nápisom od zakúrev tu. Vykúrovanie nieký na to máte spôsob tuto. Chlapi sú tu dobre. Celkové, ty sa im dobre. Pohode. Pri káve si mladý muž spomenie na prvotný dôvod svojho výletu do mesta. Má si predsa hľadať dievča. Kaderníčka ani predavačky Tonka nezaujali. Načiera teda do kontaktov z internetovej zoznamky. Čau, ahoj. Ja ten čo ti píše.
Netrvá dlho a ukáže sa, že mamine lekcie v komunikácii so ženami nepadli na úrodnú pôdu. No čo, tá tvoja mama vie o týchto veciach? Čo robíš? Či tvoja mama vie o týchto veciach, že vypisuješ? Po chvíli nezáväzných výčitiek sa Tonko odváži položiť spriaznenej duši na druhej strane linky nesmelú otázku. Prosím ťa, by si mohla piatok to isto. Odpoveď jeho vyvolenej však ani v najmenšom nezodpovedala predstavám mladého milovníka mačiek. Tak, začau, čau. Že, neviem, že jednoducho asi nedojde vôbec. Neoblomnú dievčinu zjavne nepresvedčil ani celý 1 týždeň intenzívneho e-mailového kontaktu. Ona sa takto aj má čiastočne pravdu. Že a možno aj je to skoro. V rodine vyznavačov rovnakého pohlavia sa začína párty. Do domčeka vo Svetom Juri dorazili aj prví hostia. Dokonca aj Laco už prestal trucovať. Dojedol polievku aj s múkovou príchuťou a zapája sa do všeobecnej zábavy. Nie, títo zás budú robiť bordel. Hrad teda človeče, buzerant na bok. Spí. Nemôžeš mi. Po niekoľkých pohárikoch sa téma zvrtne obvyklým smerom. Na najkrajších chlapcov v slovenskom showbiznise. Kto? To? No Bruchalač ako slovo. Baba Bruchalač. Veď aj on nie, nie? Dlhé nohy. Na teba sa podobá. Je pekný. No nie je taký pekný, ako si myslíš. A to je tak... Ale ja som ho už videl. Aj Pico je pekný, no. Ja idem. Koleník. To je kto? To je Jan Jan Koleník, Koleník. mladý svánok. A jemu. A On dneska nám povedal, že Kroner. Roman ale prítomných svojím výberom trochu zaskočí. Tebe sa páči kto? Zároveň to nie jeden, že to bude Angelika Jolie. Tu by som. Ale to je baba. No a čo keď je baba? Ja viem, že je baba, aj tak by som... Robme sa heterákmi. Nie je to, no a čo? Ja by som dal Angelike Jolie, čo nie je pekná baba. Že ona by to Ja skôr, že bisexuál, lebo ženy sú tiež pekné. Páčia sa mi, není problém, prsné svástvo. Stúpajúca hladina alkoholu má na svedomí, že chlapci začínajú byť v témach čoraz otvorenejší. Každý povie, kto má najviac chalanov. Áno, to má najviac chalanov. Ty. Nie, ale ja sa pýtal, keď si sa stal buzerantom, že koľko si mal. Ja, tak. No. Ježiš, to málo. No, to koľko je málo. Polka blavy. Na najmladšieho Laca má alkohol špecifické účinky. Jeho pohľad na pravdu sa po ňom tak trochu skresľuje. Ja málo, strašne. Vieš kto? Vieš koľko ti som ja No, mal? teraz ide klamať, pozri. 12. 12 za týždeň Vieš čo, ja môžem povedať, že som nemal ani jedno, to je to isté. Si myslím, že každý hovoril pravdu okrem mňa. Musí klamať. Jednoducho, ja si myslím, že bez toho by nevedel žiť. Zvykol som veľmi veľa klamať. Určite druhé slovo som klamal, ale už to tak nie je. Rozmýšľal som, že by som ho dal niekde na psychiatriu alebo niekde liečiť, ale tomu nepomôže, on už bol. Drobné prifarbenie skutočnosti v tomto prípade našťastie nikomu neublížilo. A priebehu párty už vonkoncom nie. Dobre. Na kamarátstvo. Na zdravie. To je tlak. Nie, aha. Ježiš. Ježiš, aj psi sú buzeranti a už zomreli. Po odchode hostí si Roman konečne našiel čas na večerný telefonát s priateľom. Ahoj. Čo Ja sa robíš? roztápam. Čo? A myslíš na mňa? Z druhej strany linky však na nevinného kuchára namiesto pár teplých slov prúdi nedôvera a obviňovanie. Som ti verný. Ale nenatáčam porno, čo sa bojíš? Čo som ja alebo čo sa alebo čo? Ty ma bereš ako tiež, všetci ma berete iba dobre. Ne, však to bude Ahoj. vidieť. Čau, čau. Romanové obojstranné chúťky už poznáme. A zdá sa, že vlastne v celej rodine to s tým gejstvom nie je tak úplne jednoznačné.
Zistil som, že som inak orientovaný asi tak, čo ja viem, 3-4 roky dozadu. A mne sa páčia aj ženy, aj niektorí muži, tak. Myslím si, že asi celý život zostanem gejom. Ale nie som si 100% istý, ale mám ten pocit, že asi áno. Tak neplánujem, že budem celý život gejom. Tak sa nie. O 20 rokov možno by som chcel mať rodinu. Také 2-3 deti. Aktuálne tvorí Ajo nerozlučný pár s Emíliom. Dokopy s Ajom som sa dal tak, že Laco s ním môj brat býval, ja som tam prišiel na návštevu a padli sme si. Bola to láska na prvý pohľad. Asi áno. Začiatky vzťahu sú vždy krásne, ale čo budúcnosť? Teraz som s ním tak vyskúšať. Verme, že Ajo nebude mať potrebu porozprávať konkrétne o tom, čo, ako, kde a v akej polohe skúša. Ale ako to má Emílio? Zrejme by som zostal celý život, to asi nie. Neviem, ale ja mám taký pocit, že to nebude. O 60 kilometrov ďalej sa stratený syn po celodennej úspešnej výprave vracia domov z Hlohovca. Bez barana. Kde si sa zabudol? V meste. V meste? Káre si ty podbehal, pre pána Jána. Čo si sa? Ja už som bola v strachu. Ja že vyhlásim kočacú pátračku po tebe. Keby aj pisikel. Členovia jednotky kočacej pátračky sa tak našťastie môžu vrátiť späť k pradeniu na gauči. A po smutnom dopoludní to konečne vyzerá na dobré správy. Očúvaj, došli ti maily o robotu. Tuši? Do Bratislavy. Nástup ich hneď. Ešte aj do Galanty ti prišlo, aj do Šale. Pozornému oku pani Ivety neunikli novinky na synovom zovňajšku. Očúvaj, akože si ty v novom? Kúpil som si. Je vidieť, že nový outfit zanechal v mame nezabudnutelný dojem. Obdiv, úžas i radosť sú vyjadrené v jedinom citoslovci. Patričný komentár si ale zaslúži účes, hlavne kvôli osudným udalostiam z minulosti. Očúvaj, a čo si bol? Pod kompajnom. Však už družstvo nekosí, že by si tam bol býval ličov. Niekto iný kosí. Holič, pravda. A ty nelúbiš chodiť do ličovi? Odtedy, jak to bolo zastrihnuté do ucha? Dobrá žena oceňuje a podporuje synovú snahu. Napriek tomu nevidí jeho šance ružovo. Toto zmenou sa mu možno podarí prilákať dievčata na seba. Ale není tomu nádeje. Tonko a jeho rodina dnes urobili skutočne veľa preto, aby skromný mladík konečne našiel šťastie. Svadobný oblek je pripravený, ženích ostríhaný, oholený a v novom fešáckom oblečení, dokonca s vyhliadkou na vytúženú prácu vo veľkosklade. Bude to ale stačiť? Nájde sa dívča, ktoré ocení jeho snahu. Nič dosť, ako to aby som ťa zabila. O 1700 € prišla. Ja. Pri tebe. Jedna špinavá, hnusná. A ty si čo potom? Ty si jeden falošný cigáň. Cigánsky či bol dobrý? Laco býval u nás, ja sa pán, nedávaj sa s buzerantov, lebo ťa a taká sprostá naviesť 18-ročného na drogy? Ja som ho naviedal. A kto? Áno, on iba húlil. Dneska nepoznám jednou drogistov. Hej, kebyže fetujem, tak nevyzerám. Fetoval si? Vyzerám. Kedy? S ňou. Dávno.